sobotu 29. októbra sa budú na Slovensku konať komunálne, ale aj župné voľby. S kamerou Mestskej televízie sme preto vyšli do ulíc a oslovili tých, ktorí vo svojom živote zažili voľby už veľakrát. Za každým, keď sa volí, tak ja idem. Čiže zúčastňujete sa všetkých volieb? Áno, samozrejme. Voliť, no idem, však ja každý rok za každým chodím. A prečo ste sa rozhodli ísť voliť? Však to sa patrí, nie. Volím od 18 rokov a volil som zatiaľ všetky voľby, ktoré bežali v tejto republike. Prečo by ľudia mali ísť voliť? Však to je naša ako povinnosť všetko. Ako by ste napríklad presvedčili niekoho, kto nechce ísť voliť, čo by ste mu povedali, že prečo by mali ísť? Tak, že je to povinnosť a keď mi povie, že ho to nezaujíma, tak bohužiaľ. No ja volím stále. A čo by ste možno poradili takému človeku, ktorý nechce ísť voliť? Ako by ste ho presvedčili? Ako ho presvedčili? To je ťažko, viete, lebo kto si takto povie, že nejde, tak ten nerozmýšľa nad tým, podľa mňa. Lebo keby rozmýšľal, tak by išiel voliť. Preto by mal byť voliť, lebo keď on nevolí, tak volí niekto iný a volí toho, čo on nechce. Zavítali sme aj na gymnázium. S rovnakými otázkami sme oslovili študentov, ktorí k volebným urnám pristúpia po prvý raz. Je to nejaká moja povinnosť a keďže žijeme v nejakom tom slobodnom svete a jednoducho mám to právo ísť voliť, tak jednoducho bolo by hlúpe ho nevyužiť. A čo sa týka poslancov, tak tam som si to nejak akože pozeral, ale viac menej tam som presvedčený o niektorých ľuďoch a čo sa týka kandidátov na župana alebo na predsedu VUC, tak tam ešte nie som definitívne rozhodnutý. Budú to moje prvé voľby, keďže ešte len nedávno som mala 18, ale už sa zaujímam viacej o politiku, takže áno. A prečo si sa vlastne rozhodla ísť voliť? Lebo si myslím, že kto iný má v rukách budúcnosť než my mladí ľudia. Voliť samozrejme, že treba, hlavne my, keď sme mladí, máme v rukách budúcnosť v podstate tohto štátu, čiže voliť je určite taká priorita pre nás všetkých by mala byť teda. Ja ako študent sa aj aktívne budem zapájať, budem predseda obvodnej komisie tuto v Partizanskom. Prečo si sa rozhodla ísť voliť? Pretože je to má zodpovednosť ako občan. Nemyslím si, že je dobré niekoho presvíčať, pretože keď nemá rozhodnuté, koho chce voliť, tak jednoducho to možno by iba zle spravil, keby zvolil niekoho na silu. Všetky podstatné informácie o blížiacich sa voľbách sú dostupné na webe mesta partizanske.sk.